Bolo to ťažké dnes, lebo my sme skúšali zase variantu tých kopcových gum, ale vôbec mi to tu nesedelo, akože tak sa tu šmíkalo, že proste som ich dobrožene zahodil do dodávky a vybral overený rally slick, ktorý tu funguje. A bol veľmi pekný súboj s Čambom, akože po prvej ostrej jazde bola medzi nami dve desatiny. A nakoniec som ešte v druhej jazde sa nabudil a dal som ešte pol sekundy, takže bol veľmi smutný, ale uvidím čo zajtra, akože teším sa opäť na náš súboj, lebo konečne mám niekoho aj proste mňa to ženie dopredu. A teším sa, Poliaci sú smutní a ideme ďalej. Som rád, lebo včera to bol veľmi tesný súboj s Čambom a teraz som mu dal podľa mňa až veľmi veľa a teší ma, že som pokoril svoj doterajší rekord o 3 desatiny. Takže som veľmi spokojný, výhra v Ačku v junioroch, v Poľsku druhý. Nemám čo dodať, ďakujem celému tímu L-Racing.